vodu z vína udělá, kdo dobře nevídá. Píšeš, propínám, ty tvoje ústa propínám, tvoje oči ledový, srdce je cítá. Začiatok live programu, kde vám chcem samozrejme, že dneska predstaviť niekoľko noviniek, ktoré tu máme v rámci nášho programu, a to je hlavne stránka. Ukážeme si niečo, čo sa týka aj stránky novej, samozrejme, ale povieme si niečo aj, teda odpovieme si na vaše otázočky. Táto pesnička mala byť taká trošičku, vôbec to nemalo byť v zmysle tom, že niekoho niekto opúšťa alebo niečo. Dobre, vôbec. Dám si čajček, mám pripravený, ale to malo byť to skôr také, že proklínam tvoje ústa, proklínam, lebo ste určite všetci tlačili, jak zmyslov zbavení. Takže skôr to malo tento takýto podtónik, ale teraz si môžeme dať zatiaľ čerešne. Kým si pozriem vaše otázočky, pripravíme sa, za chvíľočku začíname. Je tu Ahoj Jany, vaše otázky, moje odpovede. Ema. U stromok som liezla s našimi chlapcemi. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo tu mám pod blúzkou, odháňala sa mi zelenou halúskou. Priatelia, ešte raz vás vítam všetkých tých, ktorí sa teraz popripájali. Máme 20.32, 2 minúty po pol 9. S ním prichádza aj každodvojtýždňových cykloch máme túto show. Ahoj Jany, vaše otázky, moje odpovede. Dneska som sa rozhodol, že chcel som, priznám sa takto, chcel som variť. Chcel som urobiť Johnny Lasagna z Lo Giorna, urobiť ciabatta alebo tabata. Ale nepodarilo sa, lebo nič nepodarilo sa.
rozhodol som sa, že budem sa venovať viacej dneska vám a vašim, áno, mám perfektne som sa podať. La Casa de la Papel el Profesoro, tričko. A chcel som teda viacej sa sústrediť teda na vás a na vaše poznatky, alebo čo vás zaujíma, viacej odpovedať na vaše otázočky. Určite si dáme váreničko o 2 týždňa, lebo toto bude prebiehať v 2-týždňových teda cykloch. Ale oba! Na Matina i sola sato Overa ciao, overa ciao, overa ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Ok, dobre, dobre, stačilo, odtiaľ potiaľ zase. Ideme už odpovedať fakt na vaše otázky, ktoré ste si na mňa prichystali. A teraz prvá otázka je: ahoj Jani, budú ešte bývať tréningy Body Lights a Lidskou? Tieto tréningy zbožňujem, sú perfektné. Starovacká... Asi štartovačka. Štartovačka na ráno, ale v rozpise bohužiaľ zatiaľ nie sú. Ďakujem. Na partížano, oveľa čau, oveľa čau, oveľa čau, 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 esejo mojo, na partížano, tu mi nevíce perí. OK, odpoviem samozrejme na otázku, nebudem len čítať. La swing montagna. Dobre, lebo už sa potím. Tak to vám poviem. My sme tento týždeň začali program live úplne veľmi pozvolna, pretože si veľmi uvedomujem, že mnohí z vás mali COVID. Pozrite sa, my sa Slováci delíme na dve skupiny. Tí, ktorí mali COVID a tí, ktorí budú mať COVID. Hej? Takže tí, ktorí mali ten COVID, tak samozrejme, že pomaličky sa chcú atablovať do tréningu a pomaly chcú začať. Hej? Ale nedá mi to. Chcem prísť k pointe, k tej, čo som hovoril, že budú tréningy za Lidskou, pretože toto je vlastne, vám dneska predstavím celý týždeň a vôbec systém, na akým budeme pracovať a akým pôjdeme. Takže, tréningy za Lidskou Andrašikov samozrejme budú. Tento týždeň máme vysávaný program. Prvý tréning bol so mnou dneska veľmi lightový, bol to body fight, kde sme išli 30 minútový, také kardiečko 30 minútové a potom sme mali vlastne core training a na záver stretching. Zajtra nás čaká ráno full body, posilovanie celého tela a k tomu samozrejme, 500 ľudí to tu pozerá, ty kokoza, ešte tam máme, takže vás to asi naozaj dneska zaujíma, čo sa veľmi, veľmi teším z toho, že vás to celé tak akože zaujíma vôbec, akože, že vám nemusím povedať, že stojí. No, každopádne, ráno máme full body tréning, večer zase budete mať tréning zameraný na abdominál, na vaše brucho. Zatiaľ máte six špeky, ale určite tam budú aj časom six špeky. Takisto zajtra máme tréning pre najmenších banditos? Los? Small banditos. Máme tréning o 4. hodine fitkit, ktorý robím ja sám osobne. A následne samozrejme, že streda, tréning dvojfázový, už mi tu niečo pípa, stredu tréning, štvrtok, no ale v sobotu samozrejme, že tréning s našou joginkou, namaste, s Ninkou. A budúci týždeň pomaličky prikúrime a pôjdeme, budeme pridávať, pridám tréningy teda samozrejme, že aj s Alickou Andrašikovou, ako som vám slúbil. Pomaličky budem pridávať tréningy, ktoré som už aj v minulosti avizovala. To sú cvičenia pre tehotné. Pozor. Čierne s bielým spod. To akože Nutella s bielou múkou. Čierne s bielým spod. Idia. A zmeň osud môj. Čierne spoj, myslí ja tým asi biele rožky z uhlím.
Tak, vy si na našom programe live môžete objednať samozrejme, že aj jedálničky, ktoré sú zaverané na vegánsky a vegetariánsky spôsob. Ja som Alicke povolil samozrejme pri tvorbe jedálničku, aby mohla používať už aj ryby a vajíčka, pretože niektorí z vás si to pýtate. Nie, že by som ja to nejakým spôsobom, lebo keď mi niekto si bude pýtať meso, tak mu poviem, že čau. Ja mu poviem, že... Snáď jak svet. Čo som? Čo som? O tento? Takže určite týmto smerom nechceme ísť, ale uvedomuje si, že niekto má možno nejaké farmárske vajíčka, má tam sliepočku, padne mu dva bobky, dá si to, je to v poriadku, život je balans a tak to má byť. Takže vlastne v rámci týchto jedálničkov, ktoré si môžete objednať u nás na stránke, budete mať, pozor, občas mám takéto záchvaty, že musím to vypeckovať. Takže budete môcť objednať jedálničky na stránke, ktoré sú zamerané týmto spôsobom. Prečo som nezačal jedálničky, alebo nezačali sme jedálničky nejakým detoxom, poviem vám, vysvetlím hneď. Mám na to svoj názor. Napijem sa. Pretože chcem zmeniť váš osud. A to je ten, že teraz máme dobu covidí a tá doba vlastne prináša rôzne nástrahy. Vy nesmiete veľmi oslabovať váš organizmus, to znamená, že tí, ktorí chodíte otužovať, pozor na to. Je to teraz trendy, kokos, jak bola zumba, crossfit, neviem čo, teraz všetci hrdovody, šípky, neviem, všetko možné, lebo strašne instagramové fotky, otužujeme. To je super, úplne perfektné, otužujte, normálne. Ale otužujem s mierou a s rozumom. A čo to znamená, že otužujem s mierou a s rozumom? S mierou znamená, nie že ty a Míra, hej, že s Mírom, ale že pôjdete postupne. To znamená, začnete napríklad studenou sprchou, 30 sekúnd, na záver teplej sprchy, ktoré normálne klasicky sa sprchujete, potom si dáte studenú sprchu. A takto to dávkujem postupne. A ja ti poviem, stoj nieko do tej vody. Každopádne, nesmiete sa rozbehnúť do tej vody, jak dzive svine, hej, lebo to je proste šialené niečo, keď niekedy vidím. Ale hlavne, vy keď idete do tej vody, vy si musíte uvedomiť jednu zásadnú... Či kokos, šestu ľudí. Vy si musíte uvedomiť jednu zásadnú vec. A tá zásadná vec je tá, že... Pozorám, že čo mi ide v telke. Nejaký film ide. Neviem, čo dávajú. A, sorry. Vám? No, asi niečo. No, ale k tomu otužovaniu je, že vy keď idete otužovať, tak vy oslabujete organizmus. To si musíte naozaj uvedomiť, že máte veľmi, veľmi oslabený organizmus a vtedy váš organizmus je náchylnejší na tie choroby. To znamená, že naozaj ďaleko viacej je možné, že mu... ste náchylní aj tomu covidu, hej? Lebo máte oslabenejšiu imunitu v ten daný deň. Čiže je super, že idete sa otužovať, to je fajn. Sa smejete, vidíme, ako sa všetci smejete, ale ne, som krátko zraky, ja neviem, si musíme takto dať ten telefon, alebo čo, neviem. Ale je mi o to, že keď idete otužovať, tak naozaj by ste si mali dávať pozor na to, že v ten deň sa nestretávať, nechodí nikam, ani nemôžete chodiť, ale akože aj tí, ktorí sa snažia ofajčiť nejakým spôsobom, že akože v polobodkách vyfešakovaný ide do prírody, hej, behať, tak to je tiež divné, z Bratislavy do Košic, tak v rámci okresu. Treba si akože v tomto dať pozor. To je prvá vec. A druhá vec, prečo nechcem ísť do nej, aby ste ešte teraz momentálne do nejakých detoxov, že na vode alebo nejaké veci. Není to podľa mňa teraz úplne že vhodná doba, lebo takisto je to oslabenie vášho organizmu. Keď ste sa prežrali, bohužiaľ, akože za to ja vám nemôžem. Vy čo môžete urobiť, lebo vieš, není akože teraz hrdinstvo povedať, že nebudem jesť, alebo že ja neviem, že dám si teraz brutálny detox, týždeň nebudem tlačiť a budem splasnutý. A potom sa zase vyžerete. Hej, to není akože pointa. To není point vôbec. Dôležité je si nastaviť dobrý životný štýl. Hej,
A vy si môžete dať, akože stále hovorím o tom balanse, vy si môžete dať aj to, aj to, aj to, ale vy nemôžete, že prepnú to hneď teraz, začať ty kokos, lebo Ježiš, prvého, ja si dám predsazatia, strašné. Skončia ti hneď šiestého, hej, lebo prídu tí traja čavovia, Baltazar, Melichar a ešte jeden je s nimi. A ty ti to celé poserú, lebo zás prídu s nimi, s tými trámi, s troma krávmi, kovármi som to boli, krávmi, prídu aj one, tieto koláče. No a potom čo, vieš? Čiže naozaj si treba dať pozor, treba si zaspievať jednu krásnu pesničku. Keď zase prídu tí koláče pre teba a ten majonézový šalát a zase nejaké ďalšie žlčníkové záchvaty, tak keď to všetko pre teba príde, tak si vtedy povedz, že mám sa rád a už ne, stačí, ale balans, hej, decka, fakt to dajme do roviny, do balansu, neprepínajme to extrémnymi dietami. Ja viem, že ste sa všetci teraz strašne zbláznili do toho, že budem chudnúť a neviem, čo všetko možné. Áno, je to super, perfektné, ale vždycky si uvedom, že tá životnosť, aká toho je, hej, že však sa už poznáte, však máš sa rád, však už sa toľko neklam, hej? Takže, čo tam je? Nie si sa... Okej, čítam trošičku aj tie komenty, aby som... OK, tak som si prečítal pár komentov, čo sú veľmi pozitívne. Idem na ďalšiu otázku. Či toto sme si povedali, a prečítam si otázku a vy zatiaľ si pripomeniem vám niečo, hej. Čím láskou, ktorú chcem, láskou, témou, tém, láskou, každý deň, láskou, ktorú spievam, Je tu jedna otázočka, ktorá je na mňa, že ako cvičiť po tetovaní. Tí, ktorí vidíte, že ja obľúbujem trošičku kerečky, hej, pastelky, malý princ a podobné toto. Pýta sa ma Alicka, koľko dní by potom vlastne nemala cvičiť. Ja v podstate necvičím nejaké 2 dní a potom pomaličky to zaťažujem, ale v podstate ide o to, aby si sa nejako brutálne nepotila, ale 2 dní potom ja už fungujem. Takže to sa vrátim k tejto otázke. Ďalšia otázka je, ahoj Jany, divná otázka. Nevadí, aj divné otázky musia byť. Prečo sa mi niekedy pri tréningu veľmi zýva? Ďakujem ti veľmi pekne, asi ťa pri veľmi nudím. Takže to som rád, ďakujem ti. A dopredu odpoviem, že nie, nenudíš ma. Ja som si to hneď odpovedal sám na sebe. To sa mi páči. Je pravda, že je to pri skáckom cvičení kyslíkový dlh. Blbosť asi, sa mi páči, jak Datka si to sama odpoveda v tej otázočke. Neviem, či sa k tomu ešte mám vyjadrovať, lebo sama si na všetko odpovedala. Nie, to kyslíkový dlh, môže to byť samozrejme, ja som rád, že ťa nenudím, môže to byť samozrejme vyvetrená miestnosť, môže to byť únava, môže to byť, teraz je dosť častokrát aj nízky ránotlak, takže je to úplne v pohode spôsobené aj tým. Je tu veľa zývajúcich ľudí, vidím. Ďalšia otázka je, ahoj Jany, mňa by zaujímal, ako poriešiť situáciu, keď som učiteľka v materskej škôlke a mám akoby povinnosť sa stravovať s deťmi v jedálni, aby som im išla vzorom. Taktiež to máme hradené, mám si to jedlo dať počas dňa, aj keď sú to zväčša samé somariny, alebo určite od toho upúšťať a ísť si svojim režimom. Ďakujem krásne za odpoveď. No, proste,
Milá Štefania, je to veľmi dobrá taktická poznámka, pretože naozaj v dnešnej dobe sa deti stravujú katastrofálne, aj hlavne aj v tých materských škôlkach. Naozaj si myslím, že toto by sme mali trošičku prekopať tento systém a mal by sa do toho niekto obuť. Ja by som sa veľmi rád do tohto projektu pustil, ale skôr po tej športovej stránke, ako po tej úplne po tej stravovacej. Každopádne máš byť príkladom pre deti. Je toto fakt ťažké, lebo ja viem, že to sa nedá, že ty nemáš asi veľa síl na to, aby si vlastne toto ovplyvnila, máš byť príkladom pre deti, ale tak môžeš si z prílohy a tvariť sa, ja neviem, neviem, čo ti mám odpovedať. Asi len, že... Je to ťažká otázka, lebo máme byť príkladom pre deti a teraz, aby som ti povedal, že najlepším príkladom by si bola, keby si to nejedla a všetky deti by to nejedli a potom by sa vlastne možno aj tie školky zamysleli nad tým, že je fajn, aby sme tým deťom dávali reálne potraviny, dobré potraviny. A jedna krásna kniha od Miška Patakyho, Potravinový zločin spáchaný na vašich deťoch. Veľmi rád Miška pozvem k sebe do Ahoj Jania alebo aj do svojho fitcastu, kde by sme si toto mohli rozobrať, pretože toto je ťažká naozaj otázka. Je ťažká otázka. Idem ďalej radšej. Ahoj Jani, cvičím s tebou síce len 2 mesiace, ale moc ma to baví. Problém a otázka pre teba. Začali ma boliť kolena a členky, dosť ma to obmedzuje v cvičení a tréning nemôžem dať naplno. Prosím, v čom robím chybu? Ďakujem, mimochodom, nikdy som nemala problémy s kĺbami. Ivanka, vôbec nevadí. Môže byť s tým, že je to vlastne pre teba samozrejme, že nový pohyb, iný pohyb. Dosť veľa samozrejme, že my aj skáčeme pri nejakom kardiu, to je jak pri behaní. Takže môže sa ti stať, že áno, vtedy te sa zaťažuje ešte kĺby, pretože jednak môžete napríklad skákať doma v bytovke na betónke. To znamená, že vy vlastne neskáčete na nejakých parketách alebo na niečom, skáčete na nejakom betóne a vtedy môžete zaťažovať naozaj tie kolena, kĺby. A vtedy je dobré, keď prepalujete tie tréningy, že ich máte naozaj veľa, zvolniť, trošičku pomasírovať, ale hlavne druhá vec, keď ťa môže boliť koleno, teba nemusí boliť úplne samotné koleno, teraz ukážem, dobre, teba nemusí úplne boliť, že koleno, hej, ale teba naozaj môžu boliť svaly, ktoré máš preťažené a treba si ich buď trošičku rozmasírovať, aj pouvoľňovať. Čiže, čo chcem povedať, že keď my chceme od nášho tela nejaké výkony, nejaké brutálne výkony, my musíme dať aj brutálnu regeneráciu. Hej, to znamená, že my veľmi veľa zabudáme na regeneráciu. Čo je dobrá regenerácia? Jednak je toto otužovanie, čo sa bavíme, čo sme sa bavili na začiatku, ale naozaj vtedy dávate pozor, aby ste vtedy nejako nelietali medzi ľudí a neviem čo, vtedy sme dosť nachylní na iné, máme oslabenejšiu imunitu, lebo je to zásah do toho telička. Druhá vec je nejaká horúca váňa so solou, potom je tam buď automasáž, keď si sama, alebo keď máš partnera, tak partnerovi dať olejček do ruky, pozri sa láska, tak to ti to poviem, keď sa chceš ráno najesť, tak proste ja sa musím postaviť, aby som sa postavil a potrebujem kolena, ktoré ma boli, ale na to, aby som nemala bolavé kolena, ty sa musíš vlastne postarať o moje kolena a mi ich pomasírovať. No a na to, aby si, a prečo mi ich máš pomasírovať, zase sa vracame naspäť k tomu, aby si sa ráno najedol. Je to veľmi jednoduché, dievčatá, my sme chlapci veľmi jednoduchí v tomto, na nás musíte ísť úplne polopatisticky a jednoduchými vecami. Hej, nemôžeš nám povedať, pomasíruj mi nohy. Vieš, čo ti povie chlap? Ne. Ne. Ale keď mu povieš, že môj zlatý, ráno budeš hladný, víš, čo ti spraví s nohami? Že tornádo! Žiadny chlap nechce byť ráno hladný, tomu veru. Tak, toto by sme mali. Regenerácia. Ahoj Jani, ďakujem za 2020, za zmenu motiváciu napriek všetkému. Stál ten rok za to.
Ďakujem veľmi krásne. Otázočka na tému tenisový lakeť. Nejaký stretching, aby to prešlo. Ak vieš, niečo poradíš, ďakujem. Neporadím ti vôbec nič, pretože na tenisový lakeť naozaj je to už trošičku fyziozáležitosť. Je to záležitosť teda aj lekárskeho charakteru. Na tenisový lakeť ti poviem, že nerobiť nič. Na to neexistuje niečo, že proste on. Ty si to môžeš dať nejakú banda, všetko, ale naozaj tam je dôležité, aby to telo si dostalo odpočinok. To znamená, že nič, chill, proste vypustí tú ruku, môže robiť 1500 iných aktivít, čo nemusíš to jednou rukou robiť. OK? Románka sa pýta, ahoj Janičko, ja len, že konečne idú liveky, lebo to také iné z toho archívu. Ja si to veľmi uvedomujem. Pre mňa teda viac hnací motor. Iba to som chcela, pekný večer a opokojne sa, ale naozaj veľká vďaka za teba. Ďakujem veľmi krásne, Románka, vážim si to. Áno, prítomný okamih toho livestreamu je úplne niečo iné, ako keď si to pustíš z archívu. Všetkým tým, ktorí nepoznajú môj program, je, že môj program sa nazýva program Live. Hlavne preto, pretože každé ráno máme 8.30 tréning, ale vďaka archívu ty si to môžeš zatrénovať kedykoľvek, kdekoľvek, s kýmkoľvek, akokoľvek, s čímkoľvek. Proste fakt je to o tebe. To znamená, že za cenu 6,90 máš viac ako 12 tréningov týždenne, to je viac ako 40 tréningov za mesiac a vychádza tá cena zhruba nejakých 15 centov za jeden tréning. Máme rôzne tréningy od bodyfightu, bodypumpu, body stretch, 20 minútové brucho, 20 minútový zadok, fit kit, máme tréning zameraný just for men, máme stretchingové, máme jogu, máme body light, máme show Ahoj Jani, ktorá je napríklad aj tu a je uložená samozrejme na našej stránke. Samozrejme, že máme nejakú interakciu s vami, čo sa týka mailovej komunikácie a podporia a ďalších množstvo vecí, ktoré pre vás chystám, ako cvičenie pre tehotné, cvičenie pre seniorov chystáme, pre tých, ktorí sú najstarších, a aby sme aj na nich mysleli a pridáme ešte samozrejme že iné zaujímavé veci. Takže program Live naozaj pokračuje, začala teda aj nejaká live premena, ktorá bude trvať 10 týždňov. Teraz máme takú refreshovú premenu, live premenu, kedy si za opäť môžete nahrať vaše fotky. My máme minulú víťazku, Aťku, týmto ešte raz gratulujem. Ja aj zverejním niektoré fotky, je po dohode samozrejme, že s nimi. Nenahrávate tie fotky, aj keď tam dávate, že dávate právo, ale aby ste si nemysleli, musím sa napiť, lebo veľa rozprávam. Chcel som, to je... Ste také, aké ste. Sme také, aké sme. Vy ste také, aké ste. Popletené, pojašené. Sme také, aké sme. A také, aké ste krásne všetky ženy. A určite tie fotky nenahrávate tam na to, aby ja som teraz to dával na všetky sociálne siete. To určite nie, ale víťazku si samozrejme, že ukážeme, teda ak nám Maťka povolí, že môžeme jej fotky dať. Môžeme jej dať aj Mickey Mouseový tváričku, alebo Bella Ciao jej dáme. Takže môžete si nahrať nové fotky, o 10 týždňov skončí opäť táto premena, opäť si niekoho vyžrebujeme, teda vyžrebujeme, nájdeme víťaz alebo víťazku, ďalšie premeny a potom napríde letná taká tá brutalita úplne. Toto bude taká refreshová, taká, vieš, že ideš do toho, že dáš sa. Díky ulice! OK, ďalšia otázka. Ahoj Jani, kedy budeš mať druhý fitcast? A prvá otázka. Prosím, bude dnešné Ahoj Jani uložené niekde, keďže sa mi nechce, nepodarí počúvať, pozerať, ďakujem. Tak tebe sa nechce počúvať a pozerať a nepodarí, keďže sa mi dnes nepodarí. Dobre, už som sa zvlákol. Sme večné dievčatá! OK, milá Sonička. Takže druhý fitcasty budú prebiehať zatiaľ raz na mesačnej báze. Druhý fitcast bude teraz v januári, vždy koncom vlastne mesiaca, tak ako koncom decembra bol prvý fitcast, tak teraz koncom januára bude druhý fitcast. A Ahoj Jani bude uložené jednak na Instagrame a jednak na stránke, na našej, kde vlastne sú všetky livestreamy uložené, ktoré streamujem a robím.
Takisto si Ahoj Jany nájdete na YouTube, pretože, jak som to povedal, YouTube, to poznáte. Takže, bude to uložené aj na YouTube, pretože aj YouTubeový kanál sa už stáva populárnejší, máme tam už 3000 odberateľov, oh yeah! Takže už sa z toho teším a budeme to teda dávať aj tam. Ale vy ste... Deti ulice! My sme deti ulice! Ahoj Janko, mám otázky. Janko mi už dlhé nikto nepovedal. Ty! OK, ideme ďalšia otázka, potom prejdem k webu a poviem novinky weby a poviem aj novinky, ktoré vás čakajú. Ahoj Janko, mám otázku, ktorá sa netýka úplne mňa. To poznám. Chcel by som sa opýtať, môj kamoš má taký problém. OK. 17 ročný chalan cvičí už cca rok, užíva proteíny, ešte žené drogy, popri tom ako teraz aj kreatín a testosterón. Dobre, tvoj názor, lebo si nemyslím, že je to vhodné pre chalana vo vývoji cvičí viac, menej len pre seba. A ešte otázka, keď človek necvičí, je vhodné užívať takéto prípravky? Ďakujem za odpoveď. Keď človek necvičí, nie je vhodné využívať takéto prípravky, ale myslím si, že 17-ročný chlapec už je veľký chalanísko, i keď možno tvoje babetečko, je to v pohode. Môže využívať naozaj akože aj ten kreatín, aj ten nejaký prírodný testosterón, ale je dôležité povedať, není dobre si vo veľkom zvykať na všetky tieto doplnky tohto charakteru. Treba využívať naozaj, veľa ľudí začne brať nejaké, a to teraz hovorím úplne vo všeobecnosti, začne využívať doplnky, karnitín, spalovače, proteíny, takéto, toto, všade, kde je proteín, to sa predáva jak bláznostvo. To nové, keď vidíš čaj s proteínom, tak to do seba leješ, ty kokos, jak vodku. Treba si uvedomiť jednu vec, že samozrejme je to marketingová záležitosť a je to aj záležitosť toho, že oni to... musia, super, je to biznis, hej. My nepotrebujeme, keď nie ste nejaký vrcholový športovci, ktorý naozaj vypálite a potrebujete abnormálne, nenormálne veľa tých pozor. No, takže chcíte celou, jo. Takže je dôležité povedať, treba to brať všetky tie doplnky výživy s rozumom, s rozvahou, úplne, neprepaľovať to, že naozaj veľa ľudí začne brať doplnky skôr, ako začnú cvičiť. Hej, prídu do obchodu, nábehu, a chcem proteín, kreatín, neviem čo, daj mi, mám veľké bicepsy. Hej, a zatiaľ ty kokos normálne, že ruky jak čínsky príbor, nohy ani nehovorím, ale už do seba tlak tomu ten páda ten kreatín zuby. Hej, a dáva si všetky možné doplnky výživy. Treba začať cvičiť, dobre sa stravovať. To je úplne alfa, omega všetkého. Lebo darmo si dáš pol kila kreatínu, keď potom si dáš ty kokos pol kila bravčovej slaniny. Hej, to akože, to nejde dohromady, rozumieš? To nie, že sa to nedá, ale to nejde dohromady. Alebo proste si kúpiš všelijaké spalovače a potom ty kokozone ráno si urobíš smutný a večer vyžereš proseko. Hej, čiže tiež akože odtiaľ musíš si zvážiť, že ktorou cestou sa chceš vydať. Opäť hovorím, je to balans. Je to všetko balans. Hej? Takže. Ideme ďalej. Ale každopádne, zajtra ideme! Zajtra ide! Vopred veľké ďakujem za vynikajúci rok 2020. Ďakujem, ja som strašne rád, že sa rok 2020 tak naozaj páčil. Každopádne, chcem sa spýtať, či by nebolo možné tieto cvičenia dať skôr. Rovno odpoviem, nedalo. Ja tomu rozumiem, už som to aj minule vysvetloval, nechcem sa úplne do toho, tá po 9 je pre mňa úplne taká ideálna, ja viem, že niektorí by ste chceli skorej možno cvičiť všetko,
ale nemyslím, že tam nejakú veľkú úlohu zohráva, že by to bola 8 hodina, ale máte ten archív. Ja viem, že z toho archívu to také úplne nie je, ale zatiaľ to nechávame na tú 8:30. Kvôli mne, však ja som ráno unavkaný. Ja stávam, dneska som stával o 6, aby som bol o 8:30 nabudený a kdelo. Hej, čiže naozaj ja musím takisto veľmi skoro vstať, aby som si to všetko pripravil. Dať sem tú telku, ktorú máme po novom. Nastaviť kamery, nastaviť svetla, všetko. Áno, moja vízia do budúcna je mať vlastné štúdio, kde si to budem všetko štelovať, ak v IKEA, že raz tam bude taká sedačka, taká, taká. Áno, je to môj cieľ, samozrejme. Ale zatiaľ to streamujem z domu, preto som si aj prenajal tento nádherný dom, aby som mal tu kľud na prácu, aby som tu mohol trískať s tou... Aby som mohol ráno ísť bomby! A teraz si predstav, že toto by som v tom panelu ako trieskal. Však sused by ma už normálne s tou papučou vytrieskal a vypol by mi neže Wi-Fi-nú elektriku, ale aj vodu, aj kúrenie, aj plyn. Všetko. Aj keď plyn asi tam nemám. Takže je to cieľ a tam by sa dalo teoreticky vlastne začať streamovať aj skore a budú aj ranné workouty, ale to sa bavíme naozaj, že možno rok až ten ďalší, keď sa to všetko podarí a dostaneme sa niekde do určitej úrovne. Ale zatiaľ to necháme v tomto štádiu. Stratili sa mi tie otázky. Dobre, idem teraz, dám otázky bokom. Idem vám predstaviť nový web. Čo vy na to? Ste na to zvedaví? Ale podľa mňa si to už niektorí pozerali. OK. Takže... A k tomu si ja pustím. Nezvládáš, dojíť cíli, odpočívaš. Ladies and gentlemen, this is my new website. Asi prd vidíte, čo? Každopádne, toto je nový web, tak to vyzerá. Krásne fotečky, krásne videjka. Nemôžeš se hnout, skús se nadechnout. OK. Čo máme nové? V podstate program ako taký všetko tam ostáva, ale vidíte, že zmenilo sa... Chcel som, môžem si tak, vieš čo, po obrazovke, len tak ona ísť s rukou. Každopádne sa zmenil trošku dizajn, hneď keď si otvoríte stránku, ide motivačné video, ktoré sme natočili, stihli sme to ešte pred Vianocami, čo som naozaj pyšný a ďakujem chlapcom z agentúry Fruits, že sme to stihli, že sme to nastihli aj dať voiceover, aj všetky veci. Každopádne máte v kolónke live plus archív, máte tam archív, klasika, do ktorého sa dáte. Čo nesmieme opomenúť sú veci, ktoré, kde sú práve, napríklad práve streamujem, to ja sa tam vidím, kúkaj, normálne kúkaj, ja sa tam vidím, normálne teraz, to som ja, hej, to som ja teraz tu. Čiže takto sa vám ukáže, keď budete chcieť vidieť, že čo práve streamujeme. Tu je vlastne najbližšie streamovanie, kde vlastne sa budú ukazovať jednotlivé dané cviky, cviky, čo rozprávam, dané cvičenia, ktoré vlastne budeme streamovať, napríklad program na zajtra a tak ďalej. A hneď tu vidím chybičku, pozri sa, musím chlapcom napísať, že zabudli tam dať FitKit. Hej, lebo FitKit tam nie je dopísané, takže musíme ho tam dať. No, každopádne, chybičky sa stávajú, pohodičke, ne? Každá chybička, kilečko, no. OK, takže... Tuto vždycky sa vám zobrazí, čo práve streamujeme, tu čo vlastne najbližšie budeme streaming, pretože ako som povedal, už aj pre časopis Forbes môjim cieľom je z tohto webu urobiť tzv. Fitnessovú televíziu. Takže snáď sa nám to podarí spoločnými silami sa takto krásne posúvať a rozvíjať. Druhá vec je, čo sa týka môjho profilu, vy si v mojom profile môžete samozrejme všetci zmeniť výšku, váhu, keď ste akože nižší, že už máte pocit, že ste liliputi, tak môžete si dať nižšiu váhu. Keď máte pocit, že ste malé sudečky piva, tak si môžete dať aj vyššiu váhu. Takto, dajte tam reálne čísla, prosím vás, normálne, ne, že si tam dám, že pohľavie muž, žena, to máme vyriešené, to je poď, ale že výška, no tak jasné, že baby si tam dávajú strašné výšky. Hej, alebo chlapi, váha, samozrejme, že nižšie váhy, hej, vek to je, samo to je, to je samoška, že vek to je, to sa ani nebavíme. Takže
Čo vám ale chcem povedať, že tu, v tomto profile, si kedykoľvek môžete môj program vypnúť. Kedykoľvek vás to napadne, tak si to môžete vypnúť. Ale ja stále, keď sa budete snažiť si vypnúť môj program, pamätajte na jedné slova. Dáte to. Vždy, keď sa rozhodneš, že chceš vypnúť môj program, profile, myslí na to, že Jari ťa má rád a spieva ti. Pod so mnou bude tvoj, uvidíš, kad sa pôjsť. Pod so mnou sa spôj. Pod so mnou bude vrát, a ty snáď trikrát viac. Pod so mnou dobre si práť. Čo sa neplatí, dám ti to, čo ti slúbil, tam čo bol tu pre mňa, všetko, čo ho nahral ti. No, ono sa za to až tak úplne, že ne, že neplatí, platí sa 6,90 mesačne. Ale ako spieva Kali, to sa zmení. Keď vedel by som si tu jamovať celý večer aj sám pre seba a to vám ešte potom poviem, čo mám na pláne. Samozrejme, vrátim sa k tomu, máte tu môj profil. Čo je veľmi dôležité a čo pribudlo na webe a ste si to veľa z vás nevšimli, to je pomoc, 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 to poznáte. Kto pozná tú pesničku? Pomoc. Tak, každopádne táto pomoc tam pribudla s tým, že sú tam často kladené otázky. Takže prosím vás, chcem vás všetkých poprosiť. Tí, ktorí máte akúkoľvek otázku, choďte najprv na môj web, pozrite si pomoc, často kladené otázky a možno naozaj tam nájdete svoje riešenie. Viete si predstaviť, že je vás naozaj niekoľko tisíc, hej? Je naozaj vás obrovské už množstvo, čoho sa ja strašne teším a všetkým vás zo srdca ďakujem. Naozaj si to veľmi vážim, že sa môj program stal najobľúbenejším programom na Slovensku. To je pre mňa, že wow, že to je, že fakt, že pre mňa je to silná záležitosť. A ja sa budem snažiť vás samozrejme nesklamať. Ale keď budete chcieť nejakú otázku, tak proste už je ten tým okolo mňa už je väčší a väčší, sme sa rozširujeme, ale nemáme kapacity, aby sme na každú jednu otázku odpovedali promptne a rýchlo. A keď to chceme robiť, tak vlastne niektoré otázky, ktoré viete si sami zodpovedať tu v kolónke pomoc, tak je dobré, aby ste si ich zodpovedali predtým, ako sa opýtate. Ale lebo aby bolo jasné, že nekomunikujete so mnou, tí, ktorí by chceli komunikovať, akože ahoj Jani, chcem sa opýtať. Nie, častokrát to neodpisujem. Ja som interaktívny hlavne na Instagrame, na všetkých to si robím sám. To vám neodpovedá nikto, ale v mailovej komunikácii naozaj odpovedá najčastejšie Martinka, ktorú poznáte. A ona vlastne s vami komunikuje v rámci týchto vecí. Takže keď niekto chce vyslovene, že len komunikovať so mňou, tak môže prostrednícom Instagramu a čakať, že mu raz napíšem, ale aj tam je veľa, veľa otázok. Takže toto sú veci, ktoré sú, čo sa týka nového webu. Samozrejme, máte tam filter, ktorý je nový filter a budete si môcť označiť cvičenia ako obľúbené cvičenia. Tento týždeň tam pribudnú ďalšie dve novinky a jedna z noviniek je tá, že budete si môcť označiť cvičenie ako odcvičené, neodcvičené, čo je výborná vec, lebo bude sa vám to krajšie filtrovať. Čiže vy si môžete nielen označiť video ako obľúbené, ale či ste si ho už niekedy odcvičili, alebo vôbec neodcvičili. A takisto si budete môcť označiť, dopísať poznámku k danému cvičeniu. Napríklad toto cvičenie sa mi perfektne páčilo. Alebo pri tomto cvičení som spálila 800 kalórií, alebo pri tomto cvičení bola fakt skvelá hudba, alebo toto cvičenie ma až tak nebavilo,
alebo toto cvičenie, ale vlastne to si nemusíš dávať, lebo si ho dáš nedáš do obľúbených. Takže každopádne... Na penia spede na príme, žijem tu a teraz, aj keby to mal byť pád. A ja postavím sa opäť, aj keď na trikrát. Ale to je život podľa skutočných udalostí, aj keď nebudú mať dávať škole za príklad. Je mi jedno, nebudem sa radovať, keď som spí. A tváriť sa, že to ide, aj keď stojím bez vetrí. A čo hovorí do šťastí, keď teraz nejsom s ním. Ale tak proste chodí dnes, že na sieti. Poveď sa ma dára, čo je či livestream. Je chytený v tej virtuále práci. Ale mu fakt cítiť a prežívať a dýchať a dávať. OK, ladies and gentlemen, Dana! OK, takže ešte sa vrátim k filtru, ktorý tu nájdete, čiže nájdete tu jednotlivé všetky cvičenia, ktoré sú označené a ty si krásne môžeš vyfiltrovať, čo teba baví. Nezabúdajte na to, že máte tu samozrejme blogy, v blogoch sa nájdete rôzne veci, čo sa týka nejakých článkov, takisto tu nájdete články o mne, teda niečo, čo sa možno ste nevideli, tak sa dočítate. Nájdete tu samozrejme, že aj v hore, tu mi baví niekde, že tipy a rady. Tipy a rady vám odporúčam, sú tam rôzne tipy a rady na vegánske recepty a samozrejme, že keby ste chceli niečo bližšie vedieť o celom týme, o mne, o Ninke Menkeovej, Nikolke Kovačovej, alebo Alicke Andrašikovej, alebo agentúre Fruits, ak to tam takisto nájdete. Takisto máte tam e-shop. Ale každý lúč sa počíta, nechovaj sa smiešne. Šťastie ti neutečie. OK, takže tu máme e-shop, kde máme nové veci, kulové nové mikiny v rôznych farbách, nová perfektná fľaša, na ktorú som fakt pyšne hrdý, takisto nové trička s novým logom, s novými nápismi a kulové ponožtičky. No, přátelé, ja si myslím, že som odpovedal na veľa otázok. Povedal som aj veci, čo sa týka nového webu. Poviem podstatné informácie. Zacvičiť si môžeš kdekoľvek, kedykoľvek, akokoľvek. Stačí ti, že máš aktivovaný môj program. My síce ráno cvičíme 8.30, ale ty si môžeš odcvičiť naozaj, kedykoľvek budeš chcieť. Ty si môžeš ten tréning dať proste ráno, večer, ty si ho môžeš dať vďaka archívu, hoci kde, hoci ako. Dobre? Čiže lebo dostal naozaj veľmi, veľmi veľa otázok na to, že ahoj Jani, streamuje sa iba ráno 8.30, že môžem aj inokedy. Áno, vďaka archívu môžeš hoci kedy si odcvičiť a hoci ktorý typ cvičenia. Samozrejme, že ale ty môžeš len vďaka archívu, keď sa prihlásiš dneska, tak budeš mať zajtrajší tréning a už ho máš v archíve. Nemáš v archíve 100 tréningov dozadu, ale pozor! Keďže Jan... Len týchto pár, ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. A keďže Jani ťa má rád, tak Jani vymyslel funkciu, že za 4,90 sa ti odkryje celý archív! Úplne od prvého momentu! Takže... prekletie, lebo ja ťa budem prenasledovať, ty kokos, nedám ti spať, dýchať, nič. Budeš cvičiť, makať a dobre sa stravovať. A s týmito vetami a slovami sa s vami lúčim. Ďakujem veľmi krásne. Choďte na môj web, lebo je fakt našľahaný, namakaný, dali sme si na tom záležať. A ja som chcel naozaj vám priniesť nejakú ďalšiu novú perfektnú vec. Každopádne prosím vás, fixujte termín 6.3., lebo to, čo zažijete 6.3., dámy a páni, to je není o čom. 6.3. smetieme všetko zo stola. Ďakujem veľmi krásne, že ste tu so mnou boli. Ešte raz, moje meno je Jani Landl, ale to asi viete, lebo ste na mojom Instagramovom profile alebo na mojej stránke. Toto je moja nová stránka. Veľmi sa z nej teším. Vidíme sa zajtra ráno na tréningu 8.30. Ale vďaka archívu si to môžeš pocvičiť kdekoľvek, s kýmkoľvek, akokoľvek a hoci ako.
Ja mám teraz. Čau! Veľa čau!